Toto je naša mini špajza. Nápad som našla na Instagrame a muž ju pre mňa vyrobil. Je to super nápad do úzkych priestorov a malej kuchyne. Keďže nebola taká rozhádzaná, upratujem ju postupne po poličkách. Ak máte doma špajzu s hlbokými policami, je lepšie všetko vybrať na veľký stôl. Pozor, nespanikárte z bordelu a pokračujte ďalej. Vytriediť alebo minúť potraviny, ktoré nechcete mať ďalej doma. Vyhodiť veci po záruke a postupne ich dávať naspäť do umytej špajze. Postup mám nasledovný. Menej dostupne dať potraviny, ktoré nepoužívam často, a to vysoko, nízko alebo dozadu. Poličky je dobre naplniť len na 80%, aby sa vám tam vždy zmestilo niečo navyše. A takto vyzerá uprataná špajza. Nádhera.